Piatok 20. marca usporiadalo súkromné 8-ročné športové gymnázium v Trenčianskych Tepliciach pod záštitou mesta Trenčianske Teplice 4. ročník stolnotenisového turnaja o pohár primátora. Turnaja sa zúčastnilo 88 registrovaných a neregistrovaných hráčov celého okresu Trenčín. Som rád, že ste sa zišli v takom hojnom počte. Ak mám presnú informáciu, tak by vás malo byť 88. A chcem poďakovať pánovi primátorovi za podporu morálnu aj finančnú, ktorou nám umožňujú urobiť tento turnaj už druhýkrát v týchto priestoroch. Jedná sa, ak niekto náhodou nevie, tak je to štvrtý turnaj o pohár primátora mesta. Prajem vám hodne športových zážitkov, aby ste nezabúdali v zápale boja hrať fair play, a odovzdávam slovo pánovi primátorovi. Ďakujem pekne. Dovoľte, aby som vás aj ja srdečne privítal na tomto stolnotenisovom turnaji v 4. ročníku. Ako pán riaditeľ povedal, druhýkrát sa organizuje tu, v podstate v mestskej telocvični. Ja sa teším, že každý rok v podstate narastá počet účastníkov tohto stolnotenisového turnaja. Tak veľmi stručne chcem vám zaželať veľa šťastia, nech sa nikto nezraní počas turnaja a nech tí najlepší samozrejme vyhrajú, ale nech každý z vás, kto sem prišiel, nech si to užije a nech tu strávite pekný piatok. Takže všetko dobré vám prajem a nech sa vám darí. Spestrením turnaja bola exhibícia, v ktorej vystúpili reprezentanti Slovenskej republiky, účastníci majstrovstiev Slovenska mužov a žien, ktoré sa konali uplynulý mesiac v Bratislave. Súkromné športové gymnázium i týmto podujatím sleduje návrat zašlej slávy stolného tenisu v Trenčianskych Tepliciach, jeho oživenie a popularizáciu. Pod odborným vedením v novozriadenej herni stolného tenisu sa o to v najbližších rokoch škola pokúsi i podobnými podujatiami, ako bol tento veľmi vydarený turnaj. V každej kategórii obdržali prví 4 pretekári diplom, medailu a pohár. Víťazi v jednotlivých kategóriách sú Roman Pružinec, súkromná základná škola Nová Dubnica, Valéria Farkašovská, základná škola Trenčianska Teplá, Filip Čechvala, súkromné športové gymnázium Trenčianske Teplice, Kristína Majorošová, gymnázium Dubnica nad Váhom, Patrik Páleník, stredná priemyselná škola Dubnica nad Váhom a Simona Fabianová, gymnázium Ľudovita Štúra Trenčín.